Ahojte, v minulom videu som rozprávala o hydrostatike, o tekutinách v pokoji. Dnes ich trošku rozhýbeme, pretože reč bude o hydrodynamike, teda o správaní kvapalín a plynov v pohybe. Vedeli ste napríklad, prečo dokáže lietadlo s hmotnosťou stoviek tón vzlietnúť do vzduchu? Alebo prečo sa vám počas sprchovania závesy v sprche lepia k telu? To všetko sa dá vysvetliť jediným geniálnym vzťahom a to je Bernoulliho rovnica, ku ktorej sa dnes spoločne prepracujeme. Toto je vaše maturitné zadanie, takže musíte vedieť rozdiel medzi ustálenou a medzi ustáleným a neustáleným prúdením, ako prúdia kvapaliny v zúženej trubici, ďalej poznať rovnicu kontinuity a Bernoulliho rovnicu, poznať odporové sily, ktoré pôsobia na teleso v kvapaline a vo finále vedieť, čo je aerodynamická vztlaková sila. Začneme tým najjednoduchším rozdelením prúdenia. Tekutina sa môže pohybovať dvomi spôsobmi. A to buď ustálene alebo neustálene. Ustálené prúdenie je také, pri ktorom sa v danom mieste tekutiny nemení rýchlosť od času. Takže si predstavte napríklad vodu vo vodovodnom potrubí. Pri stálom prietoku tá voda v tom istom mieste rúry tečie stále rovnako rýchlo. No a neustálené prúdenie je naopak také, pri ktorom sa rýchlosť v danom mieste s časom mení. Napríklad vodopád alebo povodňové vlny alebo aj dym, ktorý stúpa zo sviečky a vietor pri búrke alebo aj víry, ktoré vznikajú za loďou alebo lietadlom. Takže takto nejako by vyzeralo ustálené prúdenie. To znamená, že v tomto mieste, v tekutine, sa nejako nemení rýchlo v závislosti od času. Každá jedna častica, ktorá vlastne prejde v tomto mieste, tak má tú istú rýchlosť. Ale keď sa pozriete na neustálené prúdenie, tak v tomto mieste sa tie častice hýbu rôzne. To znamená, že tá rýchlosť závisí od času. Jedna častica môže mať takúto rýchlosť v tomto bode, potom príde iná častica, ktorá bude mať menšiu rýchlosť a dokonca v inom smere. Takže to je neustálené prúdenie. Vo fyzike sa pri odvodzovaní vzťahov takmer vždy budeme baviť o tomto ustálenom prúdení, pretože je matematicky najjednoduchšie. Teraz tu máme takúto vodorovnú trubicu, ktorá sa postupne zužuje a voda vteká do širokej časti, čiže do tejto s prierezom S1 a vyteká touto úzkou časťou s prierezom S2. No a otázka znie, čo sa stane s rýchlosťou vody pri prechode zo širšej do užšej časti a čo sa stane s tlakom v týchto častiach. A aby sme to pochopili správne, tak potrebujeme jeden nový pojem a to sú prúdnice alebo prúdnica. Takže prúdnica je takáto myslená čiara, ku ktorej je v každom jej bode vektor rýchlosti častice tekutiny dotyčnicou. Čiže keby ste si predstavili, že do prúdiacej tekutiny pustíte nejaké malé farebné častice, tak dráhy, po ktorých budú tieto častice letieť, sú práve tieto prúdnice, ktoré som tu nakreslila. Prúdnice sa nikdy nesmú pretínať, pretože tam, kde by sa pretli, by mala častica dva rôzne smery rýchlosti súčasne, čo nie je možné. Ďalej tam, kde sú prúdnice hustejšie, napríklad tu, tak tam je rýchlosť prúdenia vyššia. No a pri ustálenom prúdení sú prúdnice nemenné a zhodujú sa s trajektóriami častíc. Takže častica v tomto bode by mala napríklad takúto rýchlosť, je to dotyčnica k tej modrej prúdnici a častica v tomto bode, čiže tá istá častica len v inom bode, by mala takúto rýchlosť, čiže dotyčnica k tejto prúdnici, ale prúdnice sú v tomto mieste hustejšie než v tomto mieste. To znamená, že v tomto mieste musí byť veľkosť rýchlosti väčšia než v tomto mieste. A teraz túto zmenu rýchlosti overíme matematicky a budeme vychádzať zo zákona zachovania hmotnosti, pretože kvapalina sa nemôže nikde stratiť ani sa nemôže vytvoriť. To znamená, že hmotnosť kvapaliny, ktorá za rovnaký čas T pretečie cez tento prierez S1, musí byť rovnaká ako hmotnosť, ktorá za ten istý čas pretečie cez tento prierez S2. To znamená, že hmotnosť M1 musí byť rovnaká ako M2.
A túto hmotnosť vyjadrím teraz cez hustotu a objem. A teraz tento objem nahradím takým vzťahom, že ja potrebujem vlastne vypočítať objem tohto valca. Povedzme, že takúto výšku valca by prešla vlastne tá častica, pomenujem to H ako výška valca, a ona by tú výšku valca prešla vlastne za nejaký čas. Odtiaľto tuto by sa dostala za nejaký čas. Takže okrem toho, že je to výška valca, tak je to aj dĺžka tej dráhy. Takže ja to H môžem napísať ako V1 krát delta T, lebo to je vlastne dráha, toto je dráha, ktorú táto častica prejde za čas delta T. Takže to by bola aj vlastne výška nášho valca a ja chcem ale vypočítať objem toho valca V1 a objem toho valca je teda táto výška valca krát podstava toho valca, takže za objem dosadím S1 V1 delta T. Táto častica, ktorú mám tu nakreslenú, tak za nejaký čas delta T prejde vlastne celý tento priestor. Za ten istý čas delta T v tejto časti prešla nejaký menší priestor a toto by bola teda výška valca H2, toto bola H1 a to by bolo V2 krát delta T. Ten čas musí byť ale rovnaký ako je tu, pretože to meriame za ten istý čas, len tuto ide väčšou rýchlosťou, takže prejde väčšiu drahu alebo väčšiu výšku valca. Keďže tie časy sú rovnaké, tak oni sa vlastne vykrátia, lebo to je to isté číslo. A čo sa ešte vykráti, sú tieto hustoty, pretože kvapalina v tejto časti a v tejto časti je tá istá. Ak by sme sa bavili o tom, že je to voda, ktorá preteká vlastne trubicou, ktorá sa v tomto bode zužuje, tak stále je to teda voda, takže stále má tú istú hustotu. Preto som ich mohla vyškrtať, lebo sa vykratia. A ostáva nám tu teda S1 V1 sa rovná S2 V2. A z tohto vzťahu vyplýva, že ak sa zmenší prierez, musí sa zväčšiť rýchlosť kvapaliny. A praktický dôkaz si môžete vyskúšať aj sami doma. Napríklad môžete pritlačiť prstom ústie záhradnej hadice. Vy vtedy vlastne zmenšíte prierez, no a voda z tej hadice zrazu vystrekne ďaleko a veľmi rýchlo, pretože sa zvýši rýchlosť. A tomuto vzťahu sa hovorí rovnica kontinuity. A táto časť, takže súčin prierezu a rýchlosti, je veličina objemový prietok QV. Vieme teda, že v zúženej časti je rýchlosť väčšia a z toho priamo vyplýva, že častice tam majú aj väčšiu kinetickú energiu, pretože tam majú väčšiu rýchlosť. Lenže z predošlých videí viete, že musí platiť zákon zachovania mechanickej energie. To znamená, že súčet kinetickej a potenciálnej energie musí byť vždycky rovnaký. Ak teda kinetická energia v tomto bode narastla, tak niečo iné muselo klesnúť. A povedali by ste si, že tak teda klesla potenciálna energia a tu si dávajte pozor. A netreba si to predstavovať ako pokles ťažovej potenciálnej energie, ktorú poznáte ako M krát G krát H. Lebo trubica je vodorovná a žiadna výška sa tam nemení. V tomto prípade klesá iný typ potenciálnej energie a to je tlaková potenciálna energia kvapaliny. To je energia, ktorú má kvapalina vďaka svojmu tlaku, no a jej úbytok sa prejaví poklesom tlaku v zúženej časti a vyjadruje sa teda týmto vzťahom. Toto je tlak a toto je objem kvapaliny. Zákon zachovania mechanickej energie potom stále môžeme napísať ako kinetická energia plus potenciálna energia, ale za potenciálnu energiu dosadíme tento vzťah, čiže tlak krát objem. A za hmotnosť, ktorá je tuto v tomto vzťahu, dosadíme ρ krát objem. A keď to celé vydelíme objemom, takže tie objemy sa nám škrtnú, pretože počítame energiu, ktorá prípada na jednotkový objem. To znamená, že objem sa rovná 1, takže
sa tieto objemy vlastne vyškrtajú, tak nám vznikne takáto rovnica, takýto vzťah, no a to je tá slávna Bernoulliho rovnica. To je jednoduchý vzťah, ktorý hovorí, že súčet kinetickej a tlakovej energie jednotkového objemu prúdiacej tekutiny sa nemení. Musí byť v každom mieste konštantný. Takže toto platí pre kvapalinu v tomto bode aj v tomto bode. A z Bernoulliho rovnice vyplýva niečo, čo sa nazýva hydrodynamický paradox. Tam, kde tekutina prúdi rýchlejšie, je nižší tlak a naopak tam, kde prúdi pomaly, je tlak vyšší. Znie to absurdne, lebo prečo by mala rýchlejšie prúdiaca voda mať menší tlak? Ale je to naozaj tak, pretože musí byť zachovaná celková mechanická energia, no a ak sa zvýšuje táto kinetická zložka, tak tá tlaková zložka musí klesať. Takže môžeme zakresliť, že v tejto trubici by bol tlak možno v tejto výške a v tejto trubici by bol tlak asi v nejakej takejto výške. Takže by bol určite menší než ten tlak P1. Kvôli tomu, že táto rýchlosť je väčšia, takže táto zložka sa musela určite znížiť. Tento paradox sa prejavuje na množstve miest. Napríklad, keď sa sprchujete teplou vodou, tak si všimnite, ako sa závesy do sprchy prilepujú k vám. A je to kvôli tomu, že keď si predstavíte, že toto je padajúca voda, ktorá má nejakú rýchlosť, takže toto by bola rýchlosť, toto je vektor rýchlosti tej padajúcej vody, tak tá padajúca voda, ako padá, strháva so sebou vzduch, ktorý je takto na okolo a vytvára tým v sprche rýchlejšie prúdenie. Keďže je tam rýchlejšie prúdenie, tak na tejto strane sa nachádza nejaký tlak P1 a tu sa nachádza nejaký tlak P, dáme A ako atmosférický, lenže ten tlak P1 je nižší než ten tlak atmosférický. Tam vzniká vlastne sila, ktorá vlastne takto tlačí na ten záväz a preto sa záväz začne tlačiť dovnútra a lepí sa na vaše telo. No a presne preto sú na železničných nástupištiach také žlté čiary. Keď okolo vás presviští rýchlik s rýchlosťou 160 km za hodinu, tak vzduch medzi vami a vlakom prúdi extrémne rýchlo. A jeho tlak prudko klesne a vás doslova nasáva k tomu vlaku. A preto by ste počas prejazdu rýchlika nikdy nemali stať pri okraji nástupišťa. Doteraz sme sa bavili o ideálnych tekutinách, čiže tekutinách bez vnútorného trenia, bez viskozity. A pri prúdení reálnej tekutiny je jej pohyb brzdený tými silami vnútorného trenia. A čo sa stane, keď sa teleso pohybuje v tekutine? Predstavte si napríklad lietadlo, ktoré letí vzduchom, alebo loď, ktorá sa plaví po mori, tak na takéto teleso pôsobí aj odpor toho prostredia. To je sila, ktorá brzdí jeho pohyb. A v kvápalinách takéto sily nazývame hydrodynamické sily a v plynoch sú to aerodynamické sily. A veľkosť tej odporovej sily závisí od troch vecí. Za prvé, od hustoty prostredia. Čím máte hustejšie prostredie, tak tým je tá sila väčšia. Napríklad vo vode je odporová sila oveľa väčšia ako vo vzduchu. Potom závisí od rýchlosti telesa vzhľadom na prostredie. Čím rýchlejšie sa pohybujete, tým viac vás brzdí to prostredie. No a ako posledné závisí to od veľkosti, tvaru a materiálu povrchu telesa. Guľatý, pretiahnutý tvar má menší odpor ako nejaký hranatý. No a tento vzťah, tak to je slávny vzťah pre aerodynamickú odporovú silu, odvodil ho Isaac Newton. Táto veličina C je súčiniteľ odporu a ten závisí od tvaru telesa. Rho je hustota prostredia, S je obsah priečného prierezu telesa, ktoré sa pohybuje v tej nejakej kvapeline a V je rýchlosť toho telesa. No a všimnite si, že odporová sila rastie až s druhou mocninou rýchlosti. Keď zdvojnásobíte rýchlosť auta, tak odpor vzduchu narastie 4-krát. A práve preto spotreba paliva auta nad 100 km za hodinu rastie tak rýchlo. A aj preto majú športové auta taký nízky a pretiahnutý tvar, aby mali čo najmenší
práve tento súčiniteľ odporu a tento prierez, pretože tam závisí na tej rýchlosti. Oni nemôžu vlastne znížiť tú rýchlosť, tak sa snažia odporovú silu znižovať rôznymi inými spôsobmi. A keďže tento súčiniteľ odporu vo vzorci vystupuje priamo, tak kdekoľvek, kde záleží na rýchlosti, sa ho snažíme čo najviac zmenšiť. Napríklad plavci si holia telo a obliekajú si špeciálne také tesné kombinézy, aby zmenšili odpor vody o povrch tela. Cyklisti majú také kvapkovité prilby a tiež majú aj schované káble bicykla a tesné kombinézy a v sedle sa tak predkláňajú do polohy, ktorá zmenšuje prierez a zmenšuje aj súčiniteľ odporu, aby zmenšili tú výslednú odporovú silu. Auta majú také zaoblené tvary, vlaky majú dlhé špicaté predky, lietadlo majú tiež kvapkovitý tvar a ryby a delfíny majú také hladké predĺžené tela z rovnakého dôvodu. A nakoniec sa dostávame k tomu najkrajšiemu, a teda k tomu, prečo lietadla lietajú. Keď sa pozriete na profil krídla lietadla z boku, tak vyzerá nejako tak. Má veľmi špeciálny tvar. Zhora je trošku také vyklenuté a zdola je takmer rovné. No a tento tvar nie je náhoda, pretože keď sa krídlo pohybuje vzduchom, tak prúdnice okolo neho sa rozdelia takto. Nad krídlom sa zhustia, takže vzduch tam musí prejsť dlhšiu dráhu rýchlejšie. Čiže tu má vzduch nejakú takúto rýchlosť. A pod krídlom sú prúdnice redšie, takže vzduch tam prúdi pomalšie. A z Bernoulliho rovnice vieme, že kde je vyššia rýchlosť, tak tam je nižší tlak. Čiže nad krídlom je tlak P1 a P1 je určite nižší než atmosférický, ktorý je okolo a vzniká tam podtlak. Čiže tlak, ktorý je nižší ako atmosférický. A pod krídlom teda vzniká pretlak, pretože tlak je tam väčší než atmosférický. A teraz to najlepšie, to, že nad krídlom a pod krídlom je nejaký rozdiel tlakov, tak to spôsobuje, že na krídlo pôsobí sila, ktorá ho tlačí smerom nahor a voláme ju aerodynamická vztlaková sila. No a súčasne na krídlo pôsobí aj odporová sila, pretože to krídlo sa pohybuje takto dopredu, takže niečo ho vlastne v tomto smere spomaľuje a ona smeruje proti pohybu lietadla a túto silu musí prekonávať ťažná sila motora, aby to lietadlo išlo stále dopredu. A výsledná aerodynamická sila je vektorový súčet oboch tých síl. Takže Fy je aerodynamická stlaková sila, vzniká kvôli rozdielu tlaku. A teraz si môžeme ešte povedať, kedy lietadlo vzlieta, kedy letí rovnomerne a kedy klesá. A záleží to na vzájomnom porovnaní tlakovej sily a ťažovej sily. Lebo viete, že na to lietadlo jasné, že stále pôsobí aj ťažová sila, keďže sa nachádza v gravitačnom poli Zeme, takže stále ho niečo ťahá vlastne dolu. No a keď je aerodynamická vztlaková sila väčšia než tá ťažová sila, tak vtedy lietadlo vzlietava. Keď je aerodynamická vztlaková sila rovná ťažovej sile, tak to je vlastne rovnomerný let, sily sú v rovnováhe, lietadlo letí v stálej výške konštantovou rýchlosťou a v tomto stave trávi lietadlo väčšinu cesty medzi mestami. Je to teda ten najefektívnejší režim letu. A posledná situácia, ktorá môže nastať, je, ak je aerodynamická vztlaková sila menšia ako ťažová sila a to je vlastne klesanie. Vtedy ťažová sila prevažuje nad tou vztlakovou, lietadlo klesá k zemi, pilot to dosiahne vlastne znížením rýchlosti alebo keď zmení uhol krídel. Tomuto je fajn rozumieť, pretože dnes je v každom okamihu nad zemou viac ako 9000 lietadiel a vo vzduchu je takmer 1 000 000 ľudí naraz. A všetko to v povetrí drží Bernoulliho rovnica. Tak, toto bola hydrodynamika, teraz už viete rozlíšiť ustálené a neustálené prúdenie, viete, čo sú prúdnice a ako platí pre prúdiacu kvapalinu rovnica continuity, viete aj odvodiť Bernoulliho rovnicu a vysvetliť hydrodynamický paradox.
kde tekutina prúdi rýchlejšie, tak tam je nižší tlak. Poznáte rozdiel medzi reálnou a ideálnou kvapalinou, viete, čo je odporová sila a od čoho závisí a viete vysvetliť, ako vzniká aerodynamická vztlaková sila a kedy lietadlo vzlieta, letí rovnomerne alebo klesá. A nezabudnite na zaujímavosti, napríklad túto so sprchou, lebo takéto prepojenia teórie s reálnym svetom je presne to, čo komisia veľmi rada počuje, ukazuje to, že téme naozaj rozumiete. V budúcom videu sa pozrieme na molekulovú fyziku a termodynamiku, na to, ako sa správajú častice látok pri zmene teploty a ako vzniká teplo. Ďakujem za pozornosť a počujeme sa v ďalšom videu.